Do Kultúrparku zavítalo ďalšie divadielko, ktoré prišlo rozveseliť detské tváričky. Dvojica umelcov a zároveň animátorov dala hlavy dokopy a svojim programom mnohým rodinkám spríjemnili slnečné dopoludnie. Predstavenie sa volalo Miško a Liška a mám syna, ktorý sa volá Miško a jeho obľúbené zvieratko je Liška, takže preto sme sem prišli. Chodíme rôzne po mestách po celom Slovensku a týmto projektom aj pomáhame deťom a ukazujeme, že sa dá šetriť, že recyklovať, vďaka pesničkám môžu si s nami zatancovať, zabaviť sa. Prečo si dnes tu? Lebo mne sa páčia divadlá, sú veľmi krásne. Sa mi to divadielko páčilo, chcela som ho vidieť. Na pódiu sa odohrali chytľavé pesničky i vtipné scénky. A okrem zábavy sa deti dozvedeli aj o tom, prečo musíme chrániť našu prírodu a ako správne triediť odpad. Chceli sme, aby to bolo hlavne poučné pre deti a myslím, že tá ekológia sa vždy tak nejako hodí pre tie detské predstavenia, tak sme si povedali, že to bude ideálne, lebo to bude hravou formou. Čím skôr s týmto začne aj rodič, aj prostredníctvom takýchto predstavení, má to zmysel. Jednoznačne má to zmysel a ja to veľmi ako rodič oceňujem, že sa dotkli aj tejto témy. Si myslím, že to je úplne skvelé, lebo sa zabavia a pritom sa aj veľa naučia. Miško s Líškou, ktorí sa na scéne objavili v máji, si už stihli získať mnoho fanúšikov. Ich výstup ocenila nielen ich cieľová skupina, ale aj rodičia, ktorí svoje ratolesti sprevádzali. Dnes bola výborná energia, deti boli úžasné, reagovali. Páčilo sa vám predstavenie? Áno, veľmi sa mi páčilo predstavenie. Najkrajšie je to, keď tie deti sa zabávajú, tancujú, usmievajú sa a dávajú nám energiu a vtedy aj my im tú energiu môžeme dať. Najviac mi páčilo, ako sme mohli spolu tancovať a ako sme mohli spolu spievať. Milujeme deti a keď sa spojí vášeň herectva, spevu a deti dokopy, tak vznikne niečo takéto. Čo sa vám dneska najviac páčilo? Jak tancovali. Tamto, jak nafukovali bubliny. Dopočuli sme sa, že sa chystá aj také sezónne predstavenie. Na zimu. To je prekvapenie. Presne tak. Z Kultúrparku Emma Károly, Telke.